Boli sme sa pozrieť do Trenčína na Divo Trails a bolo to fakt nezabudnutelné. Ale šlo by to. Takýto trail centrum by malo mať každé väčšie mesto na Slovensku. Ľuďom, čo to tu budujú, mega ďakujeme za super zážitok. Krásne! Maroško, kde sme to? Na Kozom Divo Trails sa to volá, alebo Divo. Aha. Nej, ideme to tu hľadať, že? Aha, áno. Samozrejme, že sme si kvôli Trailhunterovi mysleli, že tu budeme blúdiť, ale všetko bolo dobre označené. Tak vieš čo, poďme. Poďme tak, ako sme sa bavili, že poďme pozrieť ten single trail. Tak tento ideme pozrieť. Áno. Necháme si sedadla trošku vyššie, keby bolo treba šlapať. Nezavadza ti sedadlo? Ten skok bol dobrý. Nájdeme aj lepšie, sľubujem. Ja som dal bunny lap. Máš vysoko sedadlo. A ty nevieš prehadzovať si. No však veď si videl, že ideš do kopca, láska. Takže si musíš pred kopcom prehodiť. Asi začneme viacej country crossovať. Nie, a že je country cross. No country cross je toto, že chodíš hore dolu. Ty hlasovať. Není. Tu som sa ťažko zmiestil. Ja som dal do prehadzovania. No super. A zabudol si prehodiť. Zabudol. Dobre. A už je teplejšie, nie? Hej, čo je toto? Neviem, Makronko, neviem, prvý raz sme tu. Počkaj, počkaj! No poďme to tu prepátrať, kde zase ideš? Vidíš, aha, tam sú bajkery. Kde? Tu, veď sa pozeraj, hlava hore, na mape bolo rochnisko a pri tom rochnisku by mal byť nejaký malý a veľký step up. Počkaj, poďme len pozrieť, že čo to je. Rochnisko sme bez problémov našli a bolo prekrásne. Maroško si hore niečo nacvičoval, tak som na ňo chvíľku musel čakať. Maroško! Čo? No sú tu nejaké skoky, ideme sa tu poobzerať. Že tu by mal byť aj nejaký malý step up. Ten je asi tam. Poď, daj dole sedadlo. Čaute. A mi daj do sedadla. Hej. Počkaj. Nedá. Veď ja ti dávam. Tam ideme. Ideme na ten step. No tak sa spýtaj chalanov. Tam ideme. Na malý step up. Ten je tam? Tak tu sa ide. Rovno tak. Maroško, to čo ťa napadlo? To v akom vesmíre sa stojí na hrane dopadu? Maroškovi sa našťastie nič nestalo a dúfam, že si zapamätal, že sa stojí vždycky až za skokom a bicykel sme rýchlo opravili. Môžem ísť? Nehajme chalanov. No dobre. A dobre sleduj, že čo robia, že oni zaletia a idú do hĺbky, dobre? A ja pôjdem do cieľa. Som v cieli. Aha, oni idú z vrchu. Chalani boli z nedalekej Dubnice a nakoniec nás po celom Divo Trails povozili. Tak skúsme sa rozjazdiť, až potom poďme na traily, bráško. Si teraz iba na kolobežke. Ideme? Ti vravím, väčšiu rýchlosť potrebuješ. To je fakt malý. Ja by som skákal niečo väčšieho. Tak poď najprv toto poriadne skočiť. Dobre. No poď. Skočil som ten predný. Čo? Skok. No jasné. Ale nie je čisto. Keby si šiel rýchlejšie, tak ho skočíš čisto. Čisto! Dal som ho. A ideš teraz sám? Nech nie som za tebou. No poď a poriadne to rozťahaj. Poď a rozťahaj a pumpni. No konečne. No konečne. Dobre si to rozťahal konečne. To bolo fest ďaleko. Daj druhú pastičku. Maroško? Poď, ale poriadne to odpál. To čo? Patrí na túto čiaru. A pozrieť na čiaru. Chceš ešte, či ideme hľadať ďalej? Traily.
Chalani boli naozaj skvelí, zobrali nás na Kozí vrch, odkiaľ sme 2 razy spustili COVID trail. Baterka v GoPročke bohužiaľ prežila len prvý pojazd. Ideme. A kam ideme? Ale to je slabíky. Jaj? Že vypočítavanie. Ideme a to 3, 2, 1. A strmák! Ti dám takú motorečku. Tu pojazdíme a potom môžeme ísť na tú druhú stranu kopca pozrieť. Tam by mali byť aj nejaké dropy. Nie pre teba. Ideme? Najmenší víkend, tak možno hecov. A počkať. Ale vravím, je na začiatku sezóny, ešte na tomto bajku poriadne nestal, iba u nás na oku a tam už to pozná. Pri tých dropoch máte také malé lavice. A chalani, kľudne, ak chcete, tak poďme pomaly, lebo mne už je zima. Ahoj, lietadla. Môžeme? No poďte. My pojeme za vami. Maroško, hlava hore a sleduj si ich, dobre? Chalan dole, chalan dole. Moc? Neviem, asi som bol moc ďaleko. A fakt to vyzerá byť taký v pohode trail. Tu sú tie stromy na úzko, krásne, Maroš. Joj. Čo je toto? To není drop. Ja by som dal lávku. Na konci je čo? Lávka. Aj dropík. Alebo sa to dá zísť normálne. Aha. A čoho sa bojíš, Bobo? Pušťaj, hlava pred seba a pred seba sa dívaj, nie pod koleso. Dobre, vidíš, ako chalani idú, dobre? Ha. Bacha, toto neskač. Krásne. Vysoká klopenka. A ďalšia. Koniec trailu. A jedeme. Poď. Aha. Kde, či sa ideme pozrieť? Na druhú stranu. No neviem, či sa ideme pozrieť na druhú stranu. A to veď šlap. Veď šlapem. Nešlapeš. Šlapem. Počkaj. Si? Musím sa pripnúť. Dobre. Ale nie je to veľký strmák, dobre sa šlape, nie? Tak priprav, dobre? Raz, 2, 3. Si? A poďme, bomby. Mám motorečku. Ty máš motorečku? Hej, mám motorečku. No kľudne poďte, chalani. Tak idem. Takže mi, že ja? No za nimi. Pre istotu. Dobre? Ako vidíte, hneď na začiatku druhá jazda už bola svižnejšia. Až mi je ľúto, že som so sebou nemal náhradnú baterku. Krásne manuál. Ja som aj zabudol, že tam treba robiť. Takže som nevedela, čo robiť. Poď trošku rýchlejšie, neboj sa. Dobre, podľa mňa vidlica by ti už mala pracovať krásne. Krásne. Našťastie v aute som mal baterku aj do GoPročky, ktorú sme veľmi rýchlo vymenili a pokračovali v jazde. Poriadne si drž tie nohy. Ako vidíte, Maroško miluje, keď niekto jazdí pred ním a ukazuje mu, ako rýchlo sa dá ísť po traili. Šlapaj. Chala nemoc rýchli na nás. Neboj. Poď. A hlava hore. A ideme bomby. Poď, krásne. Poď, veď vidíš, ako to ide. Ježiš. Hore, dolu. To dá sa povedať, že iba tak do kopca, že? Aha, tak to nechceme ísť do kopca, že?
Zo single trailu sme sa vrátili na asfaltku, kde chalani zistili, že majú nejaký technický problém, tak my sme sa išli pozrieť ešte na rovnisko. Poďme už za chalanmi, alebo už ideme domov. Čo, nie si hladoš? Nie. Koľko je hodín? Pitvora 5. 5? Hej. Pôjdeme sa ešte tam pozrieť do tej druhej strany. Daj bike. Ale ty nemáš ani dole sedadlo a cítiš to vôbec? Hej. Zavadzalo ti? Hej, na tých dropoch dosť. To je ruka. Aha. A hrad. Čo, podarilo sa? No, jakž tak som toto, ale zistil som, že ja to mám strašne krátky šrub. A kam ideme? No ešte to tu ideme prepatrať, aby sme na budúce vedeli, že ktorá časť lesa sa nám najviac oplatí. Ten COVID bol fajn. Ten vrchol chodí. Aha. Ideme? Ideme. A keď príde trailik alebo niečo také, tak dáme dole sedadla, dobre? Aha. Dnes to je vypnutá. Okuliariky máš? Áno. Takže ideme Klopkovú. A že potom sa napojíme na nejakú malú lajnu. Krásne. Poď a rešte klopenky. Pekne zatlač. Ty koky do klopenky. Ha. Krásne, Maroš. Čo sa zase stalo? Čo? Šiška? Tieto rozdielenie, že také dve lavice, Aha. potom je tam tá malá leva a tu je klopková. Chalani, ale to sú sklopenky do klopenky. Pekne, Tam sa sú tie také... frajer. Hehe. Však poďte, ktorú chcete vy. Je to jedno, Tak to má klopku. Poďte mi? No jasné. A pekne vytlačaj ten bike. Pekne. Sústreď. Krásna Klopková. A nezabúdajte nohy, dobre? Nepočul som, potom mi povieš, ja ťa teraz... Hej, poznám. Todoto, todoto. Tuto. Jasne, poznám. Pred seba. Hej. Poď. To. Oh, to si krásne vyrezal. A pekne oprieraj ten bike, dobre? Tlač si ho pod seba v tých klopenkách. Nádhera. No jasné. Má ten malý drop, hentam. No, nie je úplne malý makronko, že? Takže môžeme to zísť dole a pozrieť sa. Oci, ale to skúšal asi skočiť tento trailhunter. Áno, bol tu. Ale ten veľký nakoniec neskákal, ale ten veľký vyzerá veľko. Čiže poďme dole a pozrieť sa. To sú tie väčšie. To sú obrovské. Nie väčšie. To je obrovský drop. Obidva. No ale šlo by to, je pekne vymazlený, že podľa mňa nemusíš mať ani nejak extra veľkú rýchlosť. Ale šiel by som tu najprv s nejakým štangastom, aby ma pekne roztiahol on. Ale to nie je dneska. Ja, jasné. A tam je nejaká veľká lavica. To je tá štefánska zábava. Tam je tá, to sa volá, že štefánska zábava trail. To je obrovitánka. No z tohto by som mal ešte väčší strach, lebo tu máš krásny dopad, hento vyzerá. Tak to by som mal ešte väčší strach ako z
Maroško, áno, lebo tento je ďaleko väčší. No chalani, máte to tu božské. Môžem? Môžem? Môžeš. OK? No poď si to najprv vyskúšať, dobre? Ten prvý dosť kope. Ideme ešte raz? A potom pôjdeme na klopenkovú? A nepôjdeme už domov? Či chceš ísť ešte raz tú klopenkovú? Však je to pokračnejšie, tá klopenková dole až celá. No, môžem? No poď. Jeden Maroškov pekný vyp som bohužiaľ nenatáčal na GoPročku, teda aspoň z DJI. To bol dobrý vyp. Asi pôjdeme tiež rovno dole. Tak poďme veľkú a ešte, akože ty nemusíš ísť, ja si skúsim veľkú. A ja si skúsim. Tak poďme už. Hej! Ani si sa neodrazil, aká bola? Však je tak pekne postavené, že to ani... Fez je pekná, že ani ja som sa radšej ani neodrážal, keby on náhodou spadol, nech nie som rýchlo či veľa vo vzduchu. Ja som sa troška odrazil. No jasné. A pred tým skokom som troška pribrzdil. A ideme ešte raz, či nie? Áno, Hej, túto veľkú? áno. Poď! A nebrzdi už, nebrzdi! Krásne! Nebolo to celé? Nie. A chceš ísť skúsiť celé, či už končíme? Poďme ešte raz. Fakt chceš ísť ešte raz? Chalani, môžeme si dať ešte raz? Fakt chceš ísť ešte raz? Áno. Môžeš? Áno! Krásne! To neviem, či mám natočené, ja to normálne nestíham. Poďme pozrieť. Aha, tam je aký krásny bowner, ale ten niekedy inokedy, čo? Áno. Poďme pozrieť Boha. No som zvedavý. No, nemám nič. Čo natáčať? Neviem, počkaj, chcem si to odfotiť. To potom. Napíšeš tam 4 ma, akože 4 metre. Hej. A Daj. to odfotíš, že 4 metre, Daj, že daj. 4 ma a potom to bude, že video. A potom, že na začiatku bude, že 4 ma, 4 metre, že tá fotka a potom, Počkaj. že dáme tie videá, ako som to skočil. Dobre, či? Idem. Počkaj za nimi, nechoď tak rýchlo za nimi. Môžem ísť? No už poď. No tlač do tých klopeniek. Poďme, bike tlač bike. Maroško, bike, pod seba, tak. Noha vystreť, druhá takisto. Tak, a bike tak zatlačiť, vtedy fest zrýchliš. Tak dáme downhill. No, Je to čierne, ale zase... Ale toto je také modrá podľa mňa, taká, že pohoda. No, pôjdeme za vami, to je. Tak my ideme s chalanmi, downhillík. Nehaj sa moc ďaleko od chalanov. Bohužiaľ aj na tomto poslednom veľmi krásnom úseku sa mi podarilo vypnúť si GoPročku. No jasné. Tak pekne za bike, tak po prdeli. Ja viem, veď ja ťa poznám. Ty a tvoje strmáky, ty sa len bojíš? Murko, skús menej skákať, keď nevieš, do čoho ideme. A to je krásny step up, ale nevieme do čoho. Super, Maroš, krásne v tom prachu, jo, ja tak ľúbim prach. a tu je škola, alebo čo to tu je? Bytovka asi nejaká. Poďme za chalanmi rýchlo, mne už je fakt zima, dopotený som. Nie, ja nie som zapotený, ale je zima. No, fakt je zima? Áno, na penis. Na penis? Na penis. Jaj, tu nie sme posledný krát. Ako? Chlapcová je nádherná, ale aj tá labiková. Aha.
Tá sa volá Štefánska, že vraj. Bráško, dobré povozenie, že? Ja že ideme zase šlapať. No ideme zase šlapať gautu, šéfko. Ale to ťa vyťahnem. A teraz vlastne my pôjdeme hore gautu. No jasné, čaute chalani, díky moc. Díky moc za pojazd. Á, čo to bolo nádherný dom. Však, a chcel si ísť na kolobežku. Nechcel. Chcel. Aha, chcel, no. Jasné. Oni idú hore, teda my ideme... My musíme ísť hore. Oni idú dole? Hej, oni idú. Oni sú z Dubnice, vieš? Keby sme mali väčšie auto, tak by sme ich mohli zobrať. Prosím, nedáme tomu pad a mat? Do tej klopkovej sa hodí. A tu napíše 4 metre veľký. 4 metre. Poď, čo ťa čaká pri vyšlape? Táhlo. Táhlo a sedadlo hore. Stále dookola tej isté. Že to vyťahnete hore a... Musíme, tam máme auto. Počkaj. Poď bližšie ku chodníku. A poďme skúsiť, čo je to za výšlap, dobre? Tam si ľahký pravo. A ja? Neviem, bajkeri zdravili sa nám. Wow, tu je nejaký pravo na polodečku. Daj mi pokoj s kolobežkami! Tak aké to bolo? Veľmi dobre, ale že táto strmia. A moc si makal do toho kopca? No, boleli ma nohy, ale vôbec. Vôbec si nemakal? No, makal, ale že... Drž si bicyklik. Aha. A sme tu posledný krát? Nie, určite. Ešte sem prídeme? Áno. Klopkovú a lavicovú a čierne strmáky. A hrad. A hrad, jasné, hrad. Tak ste to počuli, Divo Traily odporúčame úplne všetkým.